Ešte, odmeráme si tú hlavu. Tento, pretože v NASA vedci dumali a rozhodli sa, že chcú prilákať mimozemšťanov a chcú ich prilákať spôsobom, že vypustia do vesmíru fotografie nahých ľudí, teda muža a ženy, a týmto ich chcú prilákať týmito aktami. A ja spolu s vami rozmýšľam, že aké reprezentatívne fotky by sme tam mohli poslať.